Všetkých zdravím a prosím vás, poďme sa modliť, lebo je taká situácia, aká je, takže poďte sa se, se mnou v modlitbe a volejme na pána. Haleluja. Nebeský oče, v mene Ježíše Krista, tvojho syna, k tobie přicházíme, modlíme sa, vzývame tvoje meno, voláme na tebe, svatý Bože, aby si, aby si zahnal koronavírus, prosíme, aby si chránil každého člena církve, každého veriaceho, každého, kto vzýva tvoje meno. Ďakujeme ti za to, že tvoje meno je štítem, že je pavézou. Tak prosím, aby nikto se ne, nelekl, aby nikdo neotevřel dveře ďáblovi, aby sa každý, každý posilnil v pánovi, žil ve víře a prosíme ťa speciálne, aby práce pánova pokračovala a aby tvoji odpovedi na, na všechny tyhle zmatky bylo probuzení, rúst církve, posilnení, divy a zázraky, uzdravení, pretože v Tebe doufáme, Tebe vyvšujeme v mene Ježíš. Halleluja. Amen. Amen. Takže, priatelia, začali sme modlitbou, lebo samozrejme situácia je zvláštna. Je zvláštna pre církev, je zvláštna pre celú společnosť, ale, ale samozrejme našou témou je církev, ale aj za, za spoločnosť sa modlíme. A e, chcem, chcem vyjadriť poďakovanie všetkým bratom sestrám za to, že, že skutečne od začiatku koron, korona e, kríze alebo od tý, e, začiatku tých obmezení e, sa správate všetci fantasticky a môj názor je, že celú situáciu zvládame skutečne dobre. Sú obmezenia, ale, ale pozbuzujeme veriacich, aby si uvedomili, a i vás prosím, aby ste si uvedomili, že církev je dôležitá. Samozrejme na církev už boli útoky aj pred koronou. Už niekoľko rokov boli útoky na církev, že není je dôležitá a že stačí veriť a podobne. Uh, chcem, uh, chcem vás upozorniť, aby ste neprijali toto myslenie, lebo církev dôležitá je. A uh, je minimálne tak dôležitá ako fotbalové zápasy, ako šport, ako kultúra, ako všetky ostatné veci. Takže poprosím, aby ste to tak pojali. A s, mu, moje presvedčenie je, že tí ľudia a tie církve, ktoré bojujú o to, aby sa ďalej konali bohoslužby, chvály, aby sa konalo kázení Evangelia, tak tie budú velice požehnané, tak ako sa stalo aj cez leto napríklad, že po tej pauze, po tom prvním vypnutí sa stalo, že, že církve narástli a prišli tam noví ľudia kam prídu noví ľudia, do tých zborov a církví, kde, kde skutečne se snažíme hľadať pána. Takže sa k tomu pridajte. Lebo teraz je doba, viete, ne v, keď se nič nedieje, ale keď je doba krízová, ťažká, vtedy sa ukáže, čo je v našich srdcích, či sa zlakneš, či budeš robiť kompromis, či odpadneš, alebo si dáš oddych od pána a povieš jednoho dne sa vrátim. Nie. Prosím vás, nikdy nebude taký, taký bod, aby jednoho dne sa vyhlásilo Ďaká Bohu, všetko je v poriadku. Teraz všetci, ktorí ste odpadli, sa vraťte. Takže, takže si dej veľký pozor a bojuj uh, aj v nastávajúcich časoch, ktoré sú pred nami, lebo podľa Biblie rôzne, rôzne a proste budú. Dobre, tak asi toto som chce povedať. My sme sa s tým vysporiadali v Bystrici výborne, máme množstvo bohoslužeb a dost je možné, že, že to skončí tak, že bude každý deň bohoslužba. E, mali sme ich minulý týden dost, ale je to docela možné, že bude ešte viac, ale veď to predsa chceme. Stále sme hovorili o tom, že sa tešíme na to, až bude každý deň bohoslužba, alebo niekoľko bohoslužeb. Napríklad my sme mali čtyři bohoslužby v nedeli. A ať to tak je, nech je, boho... je nonstop bohoslužba všade. Je krásne chváliť pána. Takže uh, aj vás, ktorí, dejme tomu, ešte nie ste obrátení, nie ste zmierení s Bohom, ja vás pozývam, príter Božej prítomnosti, uh, uh, naplňte sa Svatým Duchem, obraťte sa k Pánovi a uh, budete vidieť, že úplne inak budete pozerať na svet a úplne inak budete zvládať všetky tie problémy, ktoré sú. Samozrejme, uh, prajeme vláde, aby... E, aby e, dával rozumné riešenia. Samozrejme, rešpektujeme vládu, uznávame, že vôbec není ľahká situácia teraz, že všetko, čo urobí, bude mať nejakých oponentov, ale rešpektujeme vládu aj se všem, všemi týmito nariadeniami. A sme vděční, že, môže, že sa môžeme stretávať v tých počtoch, ako sa môžeme a znovu poprosím všetkých, aby ste to využili. Napríklad, my v Banskej Bystrici sme urobili takú vec, že jedna bohoslužba o 18. hodine večer je špeciálne pre starších ľudí, pre ľudí, ktorí majú nejaké, nejaké choroby, ktoré by mohli zhoršiť priebeh a pre tých ľudí, ktorí ktorí majú e, nejaké obavy, tam sú nadštandardné podmienky, je tam 50 ľudí na 400 m tvorcových. To znamená, e, e, môžete sa rozptýliť, je to držená hygiena, vetranie, dezinfekcia, rúška, e, odstup od chválici skupiny, čiže... čiže Uh, je to podle, aj podľa odborníků. keď majú všetci rúška a sú udrží udržujú rozostupy, uh, umývajú si ruky, tak je to pomerne bezpečné. Takže príďte, všetkých vás volám a uh, teším sa na vás. Dobre, to je jedna otázka. Druhá, e, prosím vás, e, jednu vec, e, na ktorú sa ma ľudia pýtajú a zrejme aj teda pýtať sa ešte budú, pridali si k nám nejaké zbory z východu, hej. E, na tú otázku, či tomu tak je, odpovedám áno, je to tak. E, Niektoré sa pridali a chcem povedať, že nemáme žiadny dôvod, aby sme im nepomohli, hej. V prípade, že sa dostalo, dostalo uh, tie zbory alebo vedení do určitej kríze a nevedia, ako ďalej, a poprosili o pomoc v tej forme, že, že poskytneme nejaké, nejaké proste zázemie, vedenie, nejakú, nejakú stabilitu, tak to veľmi radi urobíme. Poslúžime im, aby aj oni vedeli proste v tejto robe fungovať je tam veľa vecí, ktoré proste skutečne potrebujú pomoc, lebo, lebo niektoré zbory sú, sú rómské a viete, keď za nimi nestojí, tomu, e, nejaká skúsenejšia skupina ľudí, aj právne e, zdatná, tak potom na týchto, na týchto ľudí, na týchto Rómov si dosť e, Uh, ne, že do no, dovolujú, alebo trpí šikanu, hej. Tak samozrejme chceme pomoci. chceme jej pomôcť, aby uh, práce aj tam šla v rámci zákonov, v rámci obmezení, aby šla dopredu. A ja som úplne presvedčený, že pôjde, lebo uh, potenciál, ktorý tam je, mezi nimi je obrovský. Obrovský. Je tam veľa dobrých poctivie obrátených ľudí, ktorí hľadajú pána. Je tam veľa vedúcich. Ja už tam teraz vidím množstvo vedúcich, takže sa tešíme na množstvo zaležených zborov na východnom Slovensku, ale paradoxne aj v zahraničí, lebo veľa Romu šlo za prací do zahraničí a skutečne vytvárajú tam komunity, takže sa na to celkom teším a všetkých pozdravujem. A teraz mi dovolte, aby som vám s radostí oznámil, že za prvé myšel Logos, náš krásny časopis. Kto ste ho ešte nemal v ruke, tak, tak si ho zadovážte, lebo skutečne, tak to rýchlo vám to ukážem. Pozrite, na akej úrovni. Veľkorysé obrázky. Papier kvalitní, kvalitná tlač, to je kriedové, hej, sa to volá. neblakované, Takže, takže, krásne. Zloženíte si. Potom, e, druhá radostná správa je, že sme urobili že sme dotlač tejto knihy, e, ktorá mala mimoriadný, e, mimoriadný úspech. Je to e, Uzdravujúci pokrem od Keneta Higna. Ja už to čítam. Asi pol roka a ja som prekvapený, ako, ako vždy je možné prísť nejakou čerstvou myšlenkou na tému uzdravení, ale aj na tému viery. A koľko, keľ rozmýšľam, čo ešte nové by sa dalo povedať a poviem vám, že skutočne každý deň, aj dneska som čítal, každý deň to čítam, Velice mě to po, uh, posilňuje. Je to nadčasová kniha, ktorú ne, že si prečítáš, ale tu budeš čítať celý rok a potom znova každý deň jednu úvahu. Takže na mojom nočnom stolku leží, ale že ti bude, vždy ráno, keď sa zobudím, prvá vec, sáhnem a prečítam si nejakú úvahu a potom sa venujem Božiemu slovu a ďalším vecom. Takže, takže toto vyšlo, ale prosím vás, ja chcem dať do pozornosti ešte jednu mimoriadnú knihu. To je Oral Roberts. Keď uvidíš neviditeľné, dokážeš nemožné. Je ich už zvyšok. Není ich veľa. A nebudeme asi robiť dotlač. Ale je tak dobrá, že veľmi, veľmi vám ju odporúčam. Spolu za 15 euro. Hej. Tuším, teraz dávame akciu za 13, ale k tomu dáme túto knižku za 15 eur a tá akcia bude trvať takých dva týždne, takže to využijte. Dobre, prosím vás, mám tu jednu otázku, takže velice rýchlo sa s ní vysporiadám, lebo eh, dneska bude určité prekvapenie, lebo po mne bude hovoriť Alex Peremot. Nemôžeme urobiť rozhovor, lebo, eh, lebo práve kvôli tým hygienickým predpisom, sme to urobili tak, že teraz ja urobím úvod, on dostane otázky a potom bude hovoriť, opoviať na ne na tomto mieste. Čiže sme, uh, sme uh, tu solo, takže dodržujeme všetko v maximálnej miere. Otázka. Zdravím vás, pastor. Mám otázku o, s ohľadom práce v zahraničí. Aký máte názor na to, keď služeb. Keď by služebník chodil napríklad dva týždne do zahraničia a dva týždne bol doma? Ďakujem vám. E, pozrite, túto otázku my riešime často, periodicky sa vracia. A možná poviem tak, že není úplne ľahké a jednoznačne na ňu odpovedať. Jej. Ak niekto ozaj nemá robotu a jeho rodina je závislá, na, uh, na tejto práci, alebo ak, ešte horšie, ak niekto má dlžoby, potom poviem áno, teraz pozor, ako núdzové riešenie, áno, je možné ísť do zahraničia na nejaký obmezený čas a zároveň hľadať robotu doma. Toto je môj názor, hej to s čím uh, skutečne skutočne ako nesúhlasím, aby to bolo trvalé riešenie života, hej. dnes vám poviem prečo, hej. Lebo ak niekto bude robiť tak, že dejme tomu mesiac tam, mesiac tu, 14 dní tam, 14 dní tu, tak jeho život bude stagnovať. Prečo to tvrdím? Lebo my máme budovať niečo, budovať, nie iba nosiť peniaze, hej. A keď niekto bude, bude závislý, dejme tomu, na námeznej práci v zahraničí, nebude budovať doma firmu. Hej? Keď niekto bude cestovať do zahraničí, ako bude budovať rodinu. Nie, pardon, nevravím, že, že sa nedá zabezpečiť rodina, ale ako chcete budovať vzťahy so ženou, s so deťmi dozerať, ako vyrastajú, dozerať, ako chodí do školy, Vel, velice často. A zejména tá otázka si týkala, e, nebo bola smerovaná na služebníkov. Poveďte mi, ako niekto môže byť služebník v církvi, do ktorej chodí občas. Viete, pojem budování je niečo úplne Budovať znamená zasadit svoj život niekam. My sme zasadili, ja osobne som zasadil svoj život do prebudenia. Svoj život. Ale veď to hovorí aj písmo, že naše telesné máme zasadiť, aby z neho vyrastlo duchovné a večné. A ako to, ako to urobiť, ako, ako proste ten služivník môže slúžiť, asi ťažko. Hej. Čiže preto hovorím, že není rozvoj. V najlepšom prípade stagnácia, ale môj názor je, že to, čo stagnuje, podľa podobenstva o hryvnách, ide dole. Takže v núzovom prípade príjmite prácu v zahraničí, ale modlite sa, aby ste dostali prácu doma a povedzte pánovi, že chcete byť v jeho plánoch, v jeho zámeroch, v jeho cieľoch, že chcete budovať rodinu, nech vám dá prácu primeranú pravdepodobne to bude menej, ako dostáváte v Rakúsku. Hej. Ale ten benefit, ktorý z toho je, tie, tie nemateriálne požehnanie, skutečne za to stoja. Haleluja. Dobre, viete čo, ja sa pomodlím za toho človeka, ktorý, ktorý konkrétne uh, sa pýtal, alebo pýtali ste sa za něho. Haleluja, drahý Ježiš, já prosím, aby si tohoto človeka použil, aby, aby byl stabilní, aby byl zasazený v konkrétním zboru, aby mohl budovat svoji firmu, svoji rodinu, aby mohl být na, na, na jednom městě a tam, aby zažil rozvoj v mene Amen. Ešte jednu vec vám povím. Dokonce není žádná velká výhra, keď někdo ro robí Viem, že sa to musí, hej. že tak musí byť, ale pokiaľ niekto robí, dva dne robím, dva dne nerobím, aj tam je veľký problém ohledne rozvoja, lebo tiež účasť toho človeka napríklad v nie není stabilná. Človek je nastavený na nejaký rytmus, napríklad v noci má spát, hej. ale hlavne je nastavený na týždenný rytmus. Teraz nehovorím o sobote, lebo o tej som hovoril viackrát ale predsa len tu v tele sme nastavený celý svet je nastavený na 7-dňový e, e, cyklus. To znamená 6 dní, v našom prípade 5, hej, robíme, v sobotu oddychnieme a v piatok zhodnotíme a dostaneme sa na o k vyššie. Tak to by mal prebiehať život človeka, čiže beží pracovný týden, a potom zhodnotíme, ako sa darí a v nedelu na zhromaždení pri kázni, pri oslave Boha sa snažíme svoju nohu dát na vyšší stupínek a potom znova a znova a znova a znova. Prajem každému, aby sa dostal do tohto stavu a keďže som presvedčený, že to je Božia vola, tak si myslím, že do toho stavu je možné sa dostať. To bolo z mojej strany všetko. A teraz vás prosím, aby ste prijeli e, nášho priateľa, brata Alexe Peremota. Pre mnohých samozrejme je to známy človek, není to postava neznáma. E, chcem vyjadriť, že, že ho mám velice rád. Slúží e, veľa, veľa v Čechách aj na Slovensku a veľa, veľa ľudí sa obrátilo a ešte aj obráti. Takže keď už potom nebude príležitosť také, a ja chcem povedať aj týmto spôsobom, že prajem Alexovi veľa požehnání v osobnom živote, v rodinom, ať si užívá s rodinou a nech vidí obrovské ovoce a zadosti učinenie ze svojej namáhavej práce. Alex Peremut. Milí priatelia, je to pre mňa skvelá príležitosť. To have really to že on the sa s opportunity môžem stretnúť takto prostredníctvom vysielania. I this uh, of churches, a veľmi mám rád túto úžasnú sieť zborov Milosť. Ďakujem pastorovi Jardovi za to, že ma pozval all of these do všetkých tých skvelých zborov. Um,

A v tom čase som nevedel, že Boh pre mňa pripraví takúto skvelú službu v týchto zboroch. Bol som taký požehnaný, keď som bol prvýkrát pozvaný ku vám. A Boh mi prejavil veľkú milosť, že tu môžem kázať. A dostal som týchto sedem otázok a sú to veľmi dobré otázky. Uh, pastor Jardo sa ma pýta. So I will try to do my best to a ja sa pokúsim odpovedať najlepšie, ako okay. viem. First, how are you doing, Prvá how otázka. Is your family? Ako sa máš? Ako sa má tvoja rodina? Great question. Skvelá otázka. Halleluja. mám sa veľmi dobre. Pretože Boh je veľmi dobrý. nie uh, sú to iba slova. His is in pretože our jeho prítomnosť je pre náš život všetkým. A teraz sa mám ešte lepšie. Stuff. Ako som sa mal pred celou touto pandémiou. I with my family, uh, tri mesiace som mohol byť s mojou rodinou with, and with Holy a s Duchom Svetým. Every, every Každý jeden deň. So very good. Thank you. A takže sa mám veľmi dobre. How ďakujem. Is your Ako sa má tvoja rodina? Good. <laughs> Moja rodina sa má tiež dobre. So my wife, she is precious, Woman. Moja žena je skvelá žena. I love her uh, veľmi ju ľúbim. Každý deň s ňou telefonujem. here in Slovakia A teraz som tu na Slovensku. One, my tenth week už, už desiatý týždeň from corona. Uh, od korony. So in this, uh, 14 weeks, A počas týchto 13, uh, 14 týždňov. Uh, okay, možno, uh, 13. Uh, yes, weeks I'm here. Uh, som, som už 10 týždňov tu. And I'm very blessed a som veľmi požehnaný. a well. with manželka sa má dobre. Včera sme spolu telefonovali aj, aj predtým. morning Dneska ráno som sa rozprával s mojou staršou dcerou. Ona je v Spojených štátoch. Má sa veľmi dobre. Miluje Ježiša, je pomazaná. Good, good, good dobrá. My, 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 uh, daughter, a moja was na, najmladšia dcera she was very blessed. bola veľmi požehnaná. Last year she was in, uh, in, uh, Brno, Minulý rok bola v Brne, v Prostejove. Uh, thank you guys for your, uh, even her. Uh, ďakujem vám, ľudia, že ste ju uh, pozvali. Because she was very blessed by opportunity to to minister. a, bola veľmi požehnaná tým, že tam mohla slúžiť. And this year she was already to buy twice in Slovakia. A u, ten, tento rok už bola dvakrát na Slovensku. A bola veľmi požehnaná. Especially in one way fest. A špeciálne na one way feste. Yes. And also I have a miracle. A taktiež mám jeden zázrak. My uh, young daughter now she is uh, studying in Latvian Music Academy. Uh, moja mladšia dcéra práve začala študovať na v Lotyšsku na hudobnej akadémii. A uh, jazz uh, teacher. Uh, študuje ako, ako učiteľka jazzu on keyboard. Uh, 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 hru so, na, uh, so about this for one year. I a, personally. ja už som rok za toto veril. So everything is going up. Takže všetko ide smerom hore. And, you know, I that is about faith. A ja chápem, že všetko je o viere. So we need to believe. A my potrebujeme veriť. And what happened with my great uh, mother? A jedna vec sa stala s mojou, s mojou mamou. In, in, in June, Uh, v júni she received stroke uh, mala porážku and she was very near to death. a bola veľmi blízko smrti very near. veľmi blízko very, very near. veľmi blízko and, uh, she to začala vidieť anielov uh, some dreams, bad dreams. Uh, mala určité sny zlé sny. so, and, um, so I for her. tak som sa za ňu modlil slovakia a išiel som na Slovensko and uh, i prayed for her a modlil som sa za ňu I back healing. A jej sa navrátila viera v uzdravenie. healing. A prijala uzdravenie. So now totally healed. A teraz je úplne zdravá. She is Chodí. Rozpráva. cooking. Varí. Smeje sa. A, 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 viete, ja ako jej syn som veľmi šťastný. Pretože s ňou telefonujem šťastné A veselé. Sorry. A ona, ona je šťastná, song, raduje sa. <laughs> Poznám túto happy. pieseň, <laughs> nie sú Vianoce, ale ona je so, veľmi šťastná. Jesus, Takže, ak well. veríš v tvoja so, rodina question, sa bude mať dobre. Uh, Druhá otázka, ktorú som dostal. We počuli coma. sme, že si bol you v kóme. What was your experience? A aká bola tvoja skúsenosť? Uh, first of all, I'll tell you, friends, uh, my English language uh, is my third language. Priatelia, ja chcem vám povedať, že um, anglický jazyk je mojím tretím if jazykom. It's getting better. Uh, zlepšujem sa. But if it will be something mi misunderstanding, ale ak by došlo k nejakému nedorozumeniu, no, you know, I think my beautiful translator will verím tomu, že prekladateľ <laughs> to nejako vylepší. So, uh, last year a minulý rok uh, so I, uh, had this experience. som mal takúto skúsenosť. Je o tom veľmi ťažké hovoriť. <laughs> Pretože, because it's, uh, such a big topic. Pretože je to veľmi veľká téma. Oh, my goodness. But I really experienced a totally a zakúsil som úplne inú realitu. Totally úplne inú realitu. And for me this, problem with my health a pre mňa ten zdravotný problém big blessing sa stal veľkým požehnaním. I just remembering this hospital. Pamätám si, ako som bol v nemocnici a, bolo to tam ako v zbore. I met God there. Lebo som sa tam stretol s Bohom. So I had four surgeries, little surgeries. Mal som štyri drobné operácie And, I had this a prežil som takúto skúsenosť was just maybe half of minute there. Bol som tam možno pol minúty. And this after that one month I just laughing and crying, laughing and crying. A aj po mesiacoch ja sa stále smejem a plačem, smejem a plačem. Because I wanted back. Lebo by som to chcel opäť prežiť. The most important thing. Ta najdôležitejšia vec. Many people there really

So, for example, what happened with me? Napríklad, čo sa so mnou stalo? I, I just, uh, to of death of my ja som, And sa, ja som sa napríklad prestal báť smrti uh, svojich rodičov, otca a mami. I wish for to be there. Lebo ja každému želám, aby sa tam dostal. I even tell you what I there. Ja vám neviem ani opísať, čo som because tam zažil. No, I don't have words lebo nemám preto slova. I felt ja som cítil such unusual... taký you know, I I... I... Sorry. Prepáčte. <laughs> I'm 48 now. Teraz mám 48. After two weeks be 49. O, o dva týždne budem mať 49. I had very good, very good Mal som veľmi pekné detstvo. And uh, I became a Christian when I was 20 years old. Stal som sa kresťanom, keď mi bolo 20 rokov. many, things before I was Christian. Takže mnoho vecí predtým, ako som bol kresťan. Bol som hudobníkom po celom sovietskom zveze. had my rock group. Mal som svoju rokovú kapelu. So, Potom. I became a Christian. stal som sa kresťanom. A videl som tam veľmi veľa veci. Nádherných. Mnoho ľudí, ktorých som stretol. A tá najdôležitejšia vec. Duch Svetý prišiel do môjho života po dvoch rokoch, čo som sa stal kresťanom. Bolo to v jednej miestnosti. On prišiel a zmenil môj život. Pol hodinu som bol 嗯。Uh vytrhnutý Sorry, but from this vytrhnutý z tejto reality a potom sa mi zmenil život veľa ľudí od roku 1994 prijalo uzdravenie, vyslobodenia mnoho vecí. a mnoho veci a zakúsil som jeho vzácnú prítomnosť on je taký dobrý dokonca toto ráno keď som bol v hotelovej izbe dokonca túto noc som mal sen Uh, and I heard music. A počul som v tom sne hudbu. Music, music. Kresťanskú hudbu. And I came back like I, I read, wrote a song. A zobudil som sa a rýchlo som napísal pieseň. This morning. Toto ráno. so good. On je taký dobrý. His is Jeho prítomnosť je všetkým. But friends, Ale priatelia. Ale v porovnaní s tou polkou sekundy. In heaven, v nebi. It's not like nothing, but it's

But just half of Ale iba polovička sekundy v nebi ma totálne zmenila. I back. A chcem to späť. asi, asi mesiac som to chcel späť. Asked me, what you there? Niekto sa ma spýtal, čo si tam zažil. I help I speak. A ja, ja, som si nevedel pomôcť, ja som to nevedel vysloviť, Crying. povedať. Ja som iba plakal. It is the best place. Je to to najlepšie miesto so a ja som tak rád, že som kresťanom, pretože tam pôjdem. At least one you need to be uh, je to jeden jediný dôvod, pre ktorý musíte byť šťastný. Yes, you will, when will finish, uh, keď sa všetko skončí, vy tam pôjdete. Je to to najlepšie miesto pre život. A ja vás pozývam, ak nie ste kresťania, aby ste prijali Krista, budete takí požehnaní. Budete takí požehnaní každý deň. Budete zažívať jeho lásku, jeho prítomnosť. Jeho pomoc. Ja to každý deň pociťujem. I feel pociťujem tieto zázraky. My mama, now a, alive. Moja mama je teraz nažive. mnoho, mnoho zázrakov. He is so good. On je taký dobrý. But after that, Ale potom you will go to the best place. Uh, po smrti pôjdete na to najlepšie miesto. So I encourage you to really a Christian. Takže pozbuzujem vás, aby ste sa stali skutočnými kresťanmi. Tell, so Odpustite mi, že mám ťažkosti to vyrozprávať, ale je to, je to naozaj veľmi ťažké za 5 minút. Sorry, friends, sorry. Prepášte, priatelia. Hey, a, a máme tu veľmi abroad? dobrú tretiu otázku, čo je nového v zahraničí? How is Latvia, Ukraine, Russia, how is the ako sa darí na, v Lotyšsku, na Ukrajine, v Rusku? Ako sa má církev? So I believe uh, that this time uh, can really uh, help us. Verím tomu, že uh, tento čas toto obdobie nám môže pomôcť. to uh, to uh, be prepared to the uh, uh, rapture. Aby sme sa pripravili na vytrhnutie. Because I see now that there in churches many people became more uh, so Pretože vidím, že v církvi more, uh, mnohí ľudia sú more, uh, zapálení. Vidím, vidím ľudí, to ktorí Jesus? začínajú veriť v Ježiša, uh, navštevujú zbory so, but some people not. a niektorí ľudia nie. Ale uh, uh, stále vidím uh, I that, uh, this, a verím, že tento čas sa pre církev skončí víťazne. Prichádzajú mi rôzne správy z rôznych that, krajín, that some, some people church. že niektorí ľudia nechodia do zborov. But I that they will come back. Ale ja verím tomu, že sa vrátia. So, and all of us, a my všetci, who now in church, ktorí sme teraz v zbore, ktorí sme teraz v zbore, Uh, aj tí, čo na chvíľu nie sú so, v zbore. work for vieme urobiť veľkú prácu pre Boha. Yes, so, uh, what think now about what is A čo si myslím o tom, že čo sa deje? But, you know, uh, uh, personally, I tell you, uh, Chcem vám osobne povedať, that it's very good opportunity, že toto je veľmi dobrá príležitosť pre kresťanov, uh, like, you know, aby boli skutočnými. So, and it shows me a ukazuje mi to, tremendously that people are hunger. že ľudia sú hladní and I believe that, uh, I believe that we will uh, a Verím tomu, že budeme úspešní. Okay. Fourth question. Štvrtá otázka. How do you see God's work in Slovakia? Ako vnímaš Božu prácu na Slovensku? Tremendously. Uh, je skvelá. Tremendously. So, uh, I'm in Slovakia already fifth time. Uh, už som po piaty raz na slovensku uh, from the this uh, restrictions to coming was lifted up uh, potom čo tieto uh, obmedzenia na cestovanie boli odstránené and now see that how people are uh, more involved in the ministry a vidím ako stále viac ľudí je zapojených do služby how, how really they are how churches are growing uh, ako zbori rastú and uh, i feel very good experience a mám veľmi dobrú skúsenosť. In every when I was, v každom jednom zbore, ktorý som navštívil, nezáleží matter. na tom. And also I see that now people more, more, uh, more uh, active uh, to preach the gospel. Vidím, že ľudia sú oveľa aktivnejší v kázaní Evangelia. More active. Uh aktívnejší. And also what I see a to čo tiež vidím, more people uh, who heard gospel on the streets, vidím veľa ľudí, ktorí počúvajú evangelium na uliciach. They come to church. Tak potom prídu do For do zborov. I was in uh, Žilina. Napríklad bol som v Žiline. 40 new people in church. A bolo št e, 14 nových ľudí v zbore. 40. Eh uh, pardon, 40, 40 ľudí v zbore. 40. 40 ľudí. You no, know, it's big a uh, big achievement. Toto je veľký veľký úspech. The same in Prague. A to isté v Prahe. I felt this atmosphere. Cítil som túto atmosféru. So i see that after these three uh, months when I was not in Slovakia, a vidím, že tieto tri mesiace, kedy som nebol na Slovensku, are, are more in fire. tak za tú dobu cirkve sú v oveľa väčšom ohni. In same in Poprad. Uh, to isté vidím v Poprade hrádok uh, v Liptovskom hrádku uh, Galanta v Galante oh my goodness, we were on the streets. v Galante sme boli na ulici it was very windy bolo veľmi veterno But people was ignited to ale ľudia boli nadšení a horlivo kázali. a ľudia sú teraz veľmi otvorení pre kázanie Uh, asking questions on the streets. Apítajú si, pýtajú sa otázky na uliciach. So unbelievers um, uh, neveriaci ľudia to ask about last times. sa začínajú pýtať na posledné časy. And uh, in the beginning of new year, a na začiatku nového roka we were I was in Poprad. Uh, som bol v Poprade. New new school year, pardon. Uh, bol to za začiatok školského roka. And they were, they were very open. A ľudia boli veľmi otvorení. Youngsters. Mladí ľudia. And some of them came to Poprad. To a niektorí prišli do Popradského zboru. They are a part of church. A dneska sú súčasťou toho zboru. So I see that work is succeeding. Takže vidím, že práca je úspešná. A uh, question. A пяta otázka. What is the difference between the ministry of

Calling from God is not possible to, uh, to be a to successful pastor. And without calling God, it's not a possible to be a successful evangelist. So you need to be need to know God personally, to be with Him, ním, and uh, you will be successful. A and, uh, God can provide you in everything. Boh, uh, uh, so uh, I tell you that um, it's a big difference. A je to veľký rozdiel. All these, uh, uh as are necessary to, together. a tieto služby sú potrebné, aby fungovali spolu. We need, uh, all, all of us need to be together. Všetci potrebujeme pracovať spolu. Okay. Byť spolu. Six. What should be the result of a ministry of evangelists? Aký by mal byť výsledok služby evangelistu? 6. otázka. As a pastor, as evangelist, as every gift ako pastor, of the Holy Very, very depend on the Holy Ghost. Sú veľmi na Duchu and um, and um, uh, as depend on the Holy Ghost. evangelists need to bring fresh uh, tomu tak, že uh, Holy by presence in by the church. And, and zboru, the joy, like uh, Philip, Podobně jako Filip. He came on the city. Do and uh, and uh, it was great joy in the city. A je napísané, že v tom velká joy of the Holy Ghost. Ducha and sveta. also the joy. A... joy. Ah, yes, so, so, uh, so if an uh, uh, evangelist is working in some church, A, ak, ak zbore, I think it's number, number one. Si, číslo jedna, he needs to uh, help people to come back to first love. alebo na prvom mieste musí volať ľudí k tomu, aby sa navrátili do prvej lásky. To with Aby sa navrátili do vzťahu s Ježišom. Lebo bez toho it's not je nemožné získavať duše. first of Takže vrátiť sa k Bohu. It is for church, toto je pre církev. aby sa vrátila k tomu prvému vzťahu s Bohom. This, aby bola v tomto čerstvom vzťahu. And of that, a preto you uh winsource uh potom ľudia chcú získávať duše so evangelist needs to bring uh people desire to go on the streets takže evangelista potrebuje navrátiť ľuďom túžbu ist na ulici but not only that ale nie len to, but this to go on the ale aj tú schopnosť ísť na ulica uh, lebo môžeš ľuďom hovoriť musíte evangelizovať musíte evangelizovať ale ak to nemajú uh, od Boha for that, ak nemajú od Boha pomazanie uh, ak, ak ich prvá láska nie je občerstvená nie je obnovená It will not work. tak to nefunguje It will not work. nebude to fungovať so, Uh, to mobilize people. Evangelisti potrebujú mobilizovať ľudí. A preto je treba, aby sa ľudia navrátili do prvej lásky. This. A ja rozumiem to my work, lebo moja práca nie je len prísť a kázať <laughs> You know, To nestačí. My work moja práca Je uh, činiť učeníkov. Like soul winners. Uh, aby sa stali tými, ktorí získávajú duše. That will come back to soul Aby sa ľudia navrátili k získávaniu duši. A so I, need to, I need to really, uh, uh, them to be with in revival, to be in holy ghost A preto for them to go uh, potrebujem zapáliť aby boli v prebudení aby boli vo vzťahu so, so svätým yes, duchom for that in, because in of that, they will be, uh, pretože very good toho sa stanú veľmi dobrými evangelistami, because získavačmi duši. Cirkev neporastie kvôli jednému človeku, jednomu it's, evangelistovi. It's five gifts. Uh, potrebuješ 5 duchovných darov alebo uh, darov služby. Full -time ministry five gifts. Je 5 uh, darov v službe na plný úvezok. Ale yes, Bible says, when Holy Spirit come on, will come on you, Biblia hovorí, že keď na teba príde Duch Svetý, you will not an nestaneš sa evangelistom. You will be my witnesses. Stanete sa mojimi svetkami. So, Holy Spirit is us for, uh, for Duch Svetý nám bol daný, na, aby sme boli svetkami. Okay, okay. So of the of is church for Takže výsledkom služby evangelistu je mobilizovaná cirkev pre získávanie duší. Takže mobilizovať cirkev pre získávanie duší. A špeciálne v tomto čase. Very easy, a je to veľmi jednoduché. It's not Nie je to program cirkvi. je to Tvoj životný štýl. If you love Pretože ak miluješ Ježiša. Ak naozaj pociťuješ jeho prítomnosť, tak miluješ ľudí. A nemôžeš prežívať svoj život oddelený od nich. Tak ako veľký Reinhard Bonke hovoril. Cirkev nemôže byť kresťanským getom. Ak miluješ Ježíša, nemôžeš byť Nemôžeš byť ticho. Chceš priniesť túto lásku. Chceš ich priviesť k Bohu. A halleluja, toto je služba evangelistu. Mobilizovať církev. Siedma otázka. Vidíme, že svet sa mení. Niektorí ľudia vidia také katastrofické scénáry ako ty vidíš budúcnosť is great. budúcnosť je skvelá is great. budúcnosť je skvelá it will not be great on the flesh, nebude skvelá v tele like tak ako to bolo predtým but it will be ale bude to úžasne duchovné no may I tell you a Poviem vám jeden malý príklad. Soviet Union, v Sovietskom zväze. Uh, big, big Sovietský bol veľká krajina. Uh, Veľmi stabilná. You know, my country. Moja krajina Bola najlepšou krajinou v tej európskej časti Sovjetského zväzu. Vyrábali sme vlaky, autobusy mnoho vecí. No, it's not. teraz už to tak nie je. Všetko. všetko. to zrušili. všetko to zrušeno. Všetko no. zrušili. But ale in of of Soviet Union, Ale výsledkom kolapsu sovietskeho zväzu. Churches. Uh, budování, churches, rást, Prišlo, prišla sloboda prekázania you know? and, uh, and maybe in flesh it's worse here a možno že v tele je to horšie but for spirit better ale v duchu je to lepšie and now a teraz maybe uh, in material uh, point of view it's uh, worse možno z materiálneho hľadiska je to horšie and uh, uh, some uh, restrictions yes uh, sú určité obmedzenia but i believe ale ja verím tomu že bude veľké prebudenie Bible says pretože Biblia hovorí že pred vytrhnutím bude úžasné prebudenie of all všetkých týchto obmedzení Uh, personally, me, I saw. Me, you know, I don't want to speak about me first. Uh, I Many Lester Samuels told about it. Uh, when Lester Samuels, uh, uh, I was in the house of uh, son of Lester uh, bol som v dome syna I Samuels. I slept there when one night. One uh, night, a Frank Samrel about his mi rozprával o skúsenosti svojho otca. Ukázal mi jeho miesto, jeho osobné veci. And a povedal, second started. Že práve vtedy keď začala druhá svetová vojna. There was last time when Lester Samuel met Smith uh, bol po posledný posledná príležitosť, kedy uh, Lester Samral sa stretol so Smithom Wigglesworthom. And Smith Wigglesworth prayed for him last time. A Smith Wigglesworth sa za neho posledný krát modlil. And it was much stronger. A bolo to oveľa silnejšie. And Smith Wigglesworth he saw a Smith Wigglesworth videl prebudenie. Nie ten typ, typ prebudenia, ktoré vidíme teraz, že na niektorých miestach. On videl veľké prebudenie. A teraz som študoval mnoho proroctiev. ktoré vyslovili ľudia viery. That the že to posledné prebudenie bude v sebe obsahovať všetky prebudenia ktoré boli predtým že to bude uzdravujúce prebudenie prebudenie pokánia také prebudenie ako prišiel duch Svatý na ulici Azusa but Less will, will, will a toto posledné prebudenie bude v sebe obsahovať všetko. a keď Lester Samral uh, re prijal túto modlitbu uh, od Wigglesworth, Vig uh, toto uvidel. And he told that, uh, I see great Povedal mu, ja vidím veľké so prebudenie. Uh, veľa toto hovorí. For me, till my tears. A mňa to privádza až k slzám. In 2016, v roku 2016, when I was with David Hathaway here, keď som tu bol s Davidom Hetevejom, tu v Banskej Bystrici, as a part of his, of his team. bol som súčasťou jeho týmu. We was, uh, we went to in bus. My sme prišli do Banskej Bystrice v autobuse. There was raining uh, it, it was November uh, the, uh, the November, bullet of November, I think. Myslím. So, so um, uh, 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 I, ha I saw many two, three f visions in my life. A ja som v mojom živote videl dve alebo tri vízie. Ja mám s tým trošku problém, lebo ja nemám vízie, nemám It's videnia not my často. It's not my... Toto nie je moja špecialita. Nie som prorok. So, but I saw, Ale videl som, like fire of God, videl som boží oheň, ktorý prichádza na slovenské hory dinky. na tie malé dedinky to the places na, na rôzne miesta. Videl som to. And I was so touched. A bol som taký dotknutý. A ja som bol na poslednom sedadle vzadu v tom, v tom mikrobuse. Cried Plakal som a plakal som, in in lebo v momente som sa zalúbil do tejto krajiny I to see here. a ja som tu začal vidieť prebudenie. Ale raz, keď som bol v Rusku, I on one camp. Uh, kázal som na jednom tábore, Tent. boli tam stany. And I went on on the stage. A ja som v tom stane vystúpil na pódium. A začal som hrať. A potom som mal kázať. Ale keď som, keď som hral, glory of the Lord came on me. zostúpila na mňa Božia, Božia sláva. Bolo to v Petrohrade. And I to see. A ja som začal vidieť. People, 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 people. Ľudia, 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 ľudia. Nevidel som na toho obrovského zástupu. And they are God and A títo ľudia uctievali Boha, chválili Ho. And it was, A bolo to? In Russia, v Rusku. In Russia. V Rusku. Fields full of people. Uh, boli polia plné ľudí. Fields full of people polia plné ľudí. So I believe in great revival. Takže ja verím vo veľké prebudenie. To čo je skutočne pre nás. A verím tomu, že možno dva týždne pred vytrhnutím. It nebude možné zhromaždiť všetkých ľudí na bohoslužby. A ja verím, God, že Božia vôľa in will stay the seven years of je, aby nikto na Slovensku tu nezostal v priebehu tých 7 rokov veľkého súženia. Nobody, nikto. Nobody. Nikto. So, I you. Takže vás povzbudzujem. The best days is ahead. A hovorím vám, že tie najlepšie dni sú pred vami. More of God viac Božej prítomnosti, more fire, viac ohňa, more viac svedectiev, skutočná prítomnosť Božia, každý deň, <laughs> skutočná Božia prítomnosť, každý deň, miracles, zázraky, wonders, divy, growing, zborový rast, cirkevný rast, miracles, finančné zázraky, and we see great things, a my uvidíme veľké veci, Plec, priatelia. Bye. milujem vás, žehnám vás, dovidenia.